vítam vás pri ďalšej časti. Minule som nemohol zapínať svoj mikrofón, trošku hluk. Takže teraz sa pozrieme, čo sa stalo v tej časti. Takže vonku je sneh. Čo sme doteraz nestihli, tak sa nedá. Táto hra má aj nastavenie času. Takže aby sme toho viac stihli, budeme musieť najmä zmeniť aj čas. Dá sa tam nastaviť kazivosť tých plodín a životnosť zviera, čo dosť kazí hru, ale keďže dali vývojári možnosť tieto veci vypnúť, tak niečo mám vypnuté, ale ten čas potom ešte asi zmením. Zase dali tie lampy, podobne ako vám dárku, že vám nesvietia do nekonečna. V tej hre, odkedy vznikla, stále veľa zmien, stále nové zmeny. Niektoré sú pozitívne, niektoré asi zrejme každý uzná, že vás odradia od hry. Vyslovene. Potom bude vidno tiež jednu z vecí. V mojej časti bolo vidno tú kozu, ako sa zasekla zo steny. Tak z rána som tu mal niečo ešte na peci, niečo som chcel ako naváriť, pretože je málo svetla, na trhu nikto nebude a nejaké zásoby, takisto čaj do zásoby. Dokonca aj z tých seníkov, čo sme mali sušené seno, na podiv sa si niekto myslí, nejaké poľské vývojári. Neviem, či vôbec niekedy sušili seno, či boli vôbec nejakej farme, či nevyrastali niekde vo Varšave, ale takto veci nefungujú, bohužiaľ. Takže mnohé tie veci sú takéto, že neviem, ako to funguje, ale vyrobím hru. Ako, je to smutné potom. Napríklad, jeden z príkladov je, že keď sušíte seno, tak hádžete vidlami na kopu. Nie, Poliaci. Zaručenie na Slovensku a 100% aj v Poľsku, no koza sa nám aspoň tej steny vymotkala. Zaručenie aj v Poľsku, aj na Slovensku sa používajú hrable. Hrable v tejto hre nie sú, vidlami nahadzujete na ten kopec. Áno, niekde okolo Tatier v Poľsku, na Slovensku sú takéto stojany, pretože je tam veľká vlhkosť, aby sa to ľahšie usúšilo, najmä keď daždivé dni. Ale rozhodne nikto nezbiera, nehrabe rukami, ale hrabľami, hrabať hrable. A hrablami sa suší seno, vidlami sa samozrejme dobre naklada navoz na traktor, no, v poriadku. Takisto hnoj sa môže naberať, povedzme, vidlami do furika. Furik v tejto hre máme vozík, furik nemáme, nevadí, dobre. Vyskúšal som všetko možné, aby som tú kosť dostal vonku. Tu ten klobúk, čo som dostal, je taký čudný. A tentokrát, keďže bola ustajnená tá kozička, musím ešte kúpiť kefu na zvieratá, ale vyzerá strašne. Tak sa nám podarí podojiť prvýkrát zvieratko. Neviem, či sa vám páči ten klobúk. Niekto sa zasmie, niekomu sa možno páči. A ja som sa rozhodol, že to dám preč, koza má vyzerať ako koza, nie ako strašidlo. Tak. Tu máme vykrmenie 12%, takže aj kedy krmila zvonku, teraz sme vzali ku krmielcu, tak ona sa vie, jak na diaľku z toho naplneného krmielca nakrmi dobre. No je to somarina, pretože tie jasličky by mali byť v tej stajni, tam by sme mali dávať cenu, na diaľku zvonku sa nenajedlo. Teraz sme ju vybrali vonku, aby sme ju podojili. Ale práve v tejto hre je to takto, že keď zvieratko nie je ustajnené, vonku sa síce naje, tak potom vraj vám nedá mlieko. To je ďalšia hlúposť, to je ďalšia rozpráva, to je ďalší omyl vývojárov z Poľska. Ako Poľsko je krajina, kde vedia chovať zvieratá, kde vedia vyrobiť výborný syr, kde sú šikovní ľudia, ale bohužiaľ vývojári nepochádzajú nejakých dedín, kde sa s tým zaoberajú, ale zrejme to videli iba cestou z auta. Kedy rodičia z Varšavy niekde viezli do Tatier asi. Takže samozrejme bude aj kritika tejto hry, nebudem iba ospevovať. No, keďže je zima, ideme smerom
ku tomu novému kolchozu. Nie sme síce tak bohatí, nemáme ešte toľko rody, aby sme tam šli niečo predať. Pri tomto dome, pri tomto tanku sme už boli. Takže pôjdeme k ďalšiemu. Pekná zimná krajinka, grafika nastavená, aby to vyzeralo ako to má. FPS, ja si myslím, že nepadne ani to jedno sem tam, tak to nie je problém. Počítač sme vynovili presne aj kvôli tejto hre, kvôli grafike hlavne. Tento nemecký Panther samozrejme sme neprezreli. Vysigel som minule natrel na bielo, potom sa lepšie hľadá, no ale zase v zime lepšie splýva. No. Rúžovú farbu rozhodne bicykla nechcem, že mi uvažuje potom nejaké svetlo modré, ale asi tam nie je na výber, to asi iba odtieň sa dá vybrať. Svetlejšia tma, však tam asi ťažko miešanie nejaké v dispozícii. Pozeral som aj koho cesty, sme pri kolchoze. Prečo sme tam nešli hneď, nedá sa to, kým to miesto nepoznáte, nedávam bod rýchleho cestovania, nedávam teleport. No takže vrch pozrieme toho staršieho pána, myslím, že sa volá Stanislav. Áno. Tu je jedna z úloh, on potrebuje cigarety. A tie cigarety, neviem, či vám uzná, keď kúpite, jednak sú drahé, ale my máme tabak. Aby sme tie cigarety vyrobili, my už vieme z predchádzajúcich seriál, ktoré som ja natáčal a hral, že potrebujeme taký malý stolček. Tie isté, čo sú v tých bunkroch, ale nedajú sa zobrať. Takže ten stolček sa musí kúpiť hore od susedov. Otázka je, či nám ho poprvé bude chcieť predať, po druhé, či toľko budeme mať, ale keď budeme mať, ten tabak sa dá zase predávať ďalej, to chce si za čas a jemnú prácu s myšou, že by ste to už udali cigarety, ale dá sa to aj. Ako náhle máte stolček, nemusíte kupovať papieriky, no ďalšia rozprávka, hej, stolček vám nevyrobí papier. Tie cigarety by ste mohli zrobiť kdekoľvek, ale potrebujete ku tomu tabaku práve tie dutinky, tie papieriky. Nemuseli by ste mať dutinky s filtrom, ale minimálne papieriky by ste si museli kúpiť, predsa nebudete tam dávať nový papier, neotravíte sa na čarenskú farbu. Už ja fajčiar nie som, takže u mňa už je otrava nikotín, nie to ešte, že nejaký papier, ktorý horí a vdychujete tie to horenie toho papiera, toho obalu, toho tabaku. No, tu keď budeme mať viac zvierat, na tom trhu v obci v zálesi má toho menej na predaj. Tento tu má všetko možné. Dajú sa tu predávať zvieratá komplet. Tieto dvojičky na píle, ja myslím si, že to drevo tam voziť nebudeme. Neviem, či od nich niečo budeme kupovať. Asi keď budeme niečo stávať, nejaké ploty a podobne, tak zrejme si robíme drevo sami. To je asi najlacnejšie, pokiaľ nie sme tak bohatí. No, keď som to hral prvýkrát, v podstate som si dával ruštinu, čeština nebola, tak som bol milionár. Potom dali kazivo zvierat a mali sme tam ako zvierací mor, no, to vyzeralo strašne. Česi tomu majú taký názov, že jatka. Vyzeralo to strašne. No a to kazivo zvierat, ja mám teraz vypnuté, takže nám tam píše vek tých zvierat, aj ako sú nakrmené, ale dúfam, že zase nebude toľko taký úhyb neskutočné. Ako treba si uvedomiť, pani vývojári, že keď tú hru hrajú aj deti, no na čo? Čo chcete, aby tie deti plakali pri tom hraní? Nechápem. Ako dobre, máte zvieratko má nejaký obmedzený ako vek, ale keď nevieme tisíce vecí urobiť reálne fre, lebo je to iba hra, nie je to reálny život, tak prečo tam do toho dáva taký smútok? Hra by mala byť ako poučná a zabavná.
A nie, aby diecko šlo večer spať, lebo mu zomreli zvieratka. Fakt nechápem toto. No. No, toto stavebný odpad je na mnohých miestach a smiešné je to, že to veľké koleso nakoniec vy zbalíte do malej debničky. Samozrejme sme to brali preto, aby sme si šli pridať. No a splnili sme si úlohu. Potom ešte budem ďalej rozprávať, nechcem predbehovať, čo robíme, ale teraz si všimnete. Predávam tie veci. Máme tu vozík s bicyklom, klasika, hej. Teraz som išiel brať tie veci, trošku som zrejme ťukol do vozíka, celé sa to zamotalo. Že nejaká fyzika hry... No, bieda. Teraz pozrime sa, chcel som to napraviť, tak... Sadnite si ako na bicykel. A čo sa stane? Katapult. A čo je horšie, vozík tam ostal, bicykel šiel asi na deň. Na Mars. Na mesiac vyletel, neviem. Alebo na obežnú drahu zrejme, pretože ja som ho nenašiel. Uvidíme, keď to načíta hru, či bude niekde v blízkosti, či bude zase v bunkri. Ale podarilo sa mi. Je to zjavne chyba hry a bicykel zmizol. Ja som bol aj pri starostov, ja som strihol, čo som ho hľadal, bicykel zbytočne sa tu budeme motať. Dáme si ukážku toho, že čo budeme robiť s minami, to by bol ďalší zárobok, najmä cez zimu ich je vidno dobre. Ja som tu v minulosti mal celé odminované, kosil som si tam trávu, chodil som si tam s vozom, s traktorom. No ale už som zabudol, jak sa to robí, tie miny, tak ideme vyskúšať. Treba si zapamätať pri tých minách, že to odminovanie ide smerom z hora doľava, takže treba ísť aj tým smerom na myši. Ľavú máte zasunúť, tú poisku, pravú vytiahnuť. Toto som spravil dobre. Takže prvá, či druhá odústená mína, čo som robil doteraz. Niekde blízko ešte jedna. Tu spravím nejakú chybu, nebojte sa, nezabije ho to tak, či tak, mu to uberie pol života. Zasunutá a zasunul som ich málo a ešte v časovom strese. Mne sa zdá, že potom, keď to máte po úlohu, on sa to naučí lepšie. A mám taký tiež pocit, že on takisto tie granáty nechce hľadať, keď je triezy. Tak môže sa stať, že je to tu úplne naopak. Keď máte vypité, máte zlé reakcie, nemáte šoferovať, nemáte robiť hlúposti. Ale v tejto hre je to úplne naopak. Zrejme, keď máte vypité, on dokáže aj v pohode miny rozoberať. Pretože ja som tých min nanosil veľa a musíte zrobiť fakt hlúposť, aby vás to zabilo. Takže teraz som v podstate mal skláčať po dvakrát to zasúvanie tých poistiek, preto tá druhá mina vybuchla, tak necháme to na ukážku, nebudeme to mazať, strihať. Tu som takisto pozeral, či nie je niekde vozík, nenašiel som ho v podstate. No, bicykel. Vozík. Dá povedať, že sme zachránili, na ne nakladáme bicykel. Je v tom dobrý, že je rýchly, no, že nejdete na pešo. Jedna z úloh je, oni to berú tak, ako keby už bol december, Vianoce. Takže zrejme sú tie vianočné sviatky a jedna z úloh je vyzdobiť stromček. Ale tú krabicu mi nejak nedávalo. Takže som si z toho spravil vianočnú polievačku. Obišiel som celý kostol. No som vystrihol to hľadanie tej krabice, lebo niekde nebola. Potom si ukážeme, kde je, nezmeškáte to. Sú viac miesta, kde tá krabica svitne sa akože stratiť, akože no, v kostole sa niečo stratí, to je tiež sila, hej. No a túto jelenicu odnesieme na stôl. Rohy jelenia by sme mali odniesť tomu mesiarovi. To je tiež jedna z úloh, ktorú vieme splniť v podstate, že sme tie parohy odložili. Minu odložíme, takže už máme dve, ako som povedal, dve miny sú už v našom sklade, keď ich budeme potrebovať, ich máme. Potom jedna z úloh bolo vyrábať dosky pre toho stávara, či Stanislava, či ako sa volá. Nie, no pre toho chlapíka na tom trhu. Čo obchoduje so s tými stavebnými odpadom a s doskami. Takže je to priama úloha v hre.
Takže prv som poredal túto vrbu, že nám to zavadzia pri plete. Viem, že väčšinou to tu vadí, keď sa chodí s traktorom. Potom som ešte jeden takýto strom spustil vedľa domu. No a sme tu. Takže Štefan. Štefan. Odnesieme mu tie veci, tie dosky, splnili sme úlohu. No, úloha je tak postavená, aby ste museli vy tie prkná vyrezať. No, vozík, vieme ťahať. Bicykel som nenašiel, tak ho dáme aspoň naspäť na Kazimírovú farmu. Je večer, už toho veľa nespravíme. Pozbieral som to drevo, ako som tie stromy vyrúbal, čo som rezal dosky. Že máme nad 100. Máme na celú zimu. Je tá úloha, tie parohy, to v podstate máme na stene, stačí, myslím, asi ich odniesť jemu osobne na trh. K tomu som sa nedostal skôr, v tých tankoch a na rôznych miestach nájdete aj výfuk, aj remnice, aj vzduchový vankúš, ako perinku. Hneď som rozmýšľal, jak sa to robí, tu mi trošku zavadza ten stavebný odpad. Ale ja som sa tam dostal, takže remnica nová, alebo klinový remeň po našom. Treba držať Ečka, potom to ide. Zase to je nejaký telmič, perinka, filter, čo s tým oni mysleli, no ťažko povedať, či je to olejový filter, či čo to je. No a motor. Také výfukové potrubie od motora. A teraz som našiel krabicu tu za kostolom, ale v snehu vývojári dosť zakrne ju schovali. Ani nebolo vidno, keď si nedáte ten pohľad toho farmára, tak ju nenájdete nikde. No, opravili sme, vyzdobili sme stromček v kostole. Úloha bola vyzdobiť aj stromček na trhu, ako pri obchode vám napíše. U obchodu Žofie. No a tretia časť tejto úlohy je sa vrátiť do kostola, tam máte darček. No jak na potvor nám to dalo časti, ktoré máme. My by sme potkali volant a koleso, ale dobre. Je to vianočný darček, nebudem koho to hundrať. Aby som veľa, no. Vidno, že tá Halloween, tá tekvica svieti, svieti lepšie ako lampa, aspoň tá tekvica nie je obmedzovaná, že vyhorí palivo, lebo tá lampa zhasla. Takže nám pokazili osvetlenie, keď nebudeme mať elektrické lampy a platiť elektrínu. No jednoznačne, zase krok späť, v Long Darku to má zmysel, ten olej do lampy, lebo ak opiekate tie ryby, pribúda vám olej. V tejto hry opekal som ryby, nepribudol mi olej, takže ten olej budem musieť kúpať do tej lampy. No. Môžem rozmýšľať, kto to bude predávať, ale to je jedno. Zase sú to ďalšie peniaze. V Long Darku nechodíte do obchodov a je to celkom o jednom. Takže toľko z tohto videa. Na budúce pri ďalšej časti, dovidenia.